Tak, stream je nastavený. Je nás dneska trolovinku menej, ale to nevadí. Hlavne nech je diskusia silnejšia, alebo teda početnejšia. Vítam vás všetkých na tradičnom jedenkrát mesačne organizovanom diskusnom klube. Keby náhodou bolo slabo počuť, treba kričať alebo písať. Stream je dostupný na Facebooku a archív bude na YouTube. Dnešná téma sa trochu opakuje už s minulou témou alebo v minulosti začatou témou, a to preto, že by sme radi diskusiu na ňu v krátkej dobe uzatvorili, prípadne zrealizovali ešte nejaké finálne pripomienky, pretože najčastejšie pripomienky prichádzajú aj v čase, keď už je nejaký finálny produkt hotový, ale to už by malo byť v krátkom čase. A teda prevezujeme etiku štandardy na obchodné podmienky a novootvorenú možnosť alebo diskusiu alebo opakovane otvorenú diskusiu o možnej, prípadne nemožnej regulácii našej profesie účtovníka. Nikoho iného nepočujem, tak Baláža som počul. A... Čaute, čaute, zdravím vás. Ahoj, ale Baláž nám možno vypadol za tentokrát v sekunde. Dúfam, že sa znovu pripojí. A už je späť. Jak mi to blikol. Dobre, tak zdravím Zuzku, zdravím Baláža, ktorý sa pozdravil už predtým a kľudne aj všetkých ostatných. V skupine účtovníci je zatiaľ tiež menej ľudí, ale nevadí, aj tak nás najviac ľudí počú, vázu záznamu, respektíve píše četové pripomienky. Úvodné slovo povinné vety. Tento diskusný klub je akcia, zastrešuje ho asociácia účtovníkov, je streamovaný na Facebook skupine Účtovníci a trvalý záznam je na YouTube. Nerobíme žiadne vystrihovanie, čiže každý sa seba prezentuje spisovným jazykom v rozsahu, ako sa chce spisovne prezentovať, čiže ak aj niekto použije vtip, prípadne menej slušné slovo, musí si byť vedomý, že tento trvalý záznam vrátane týchto vied zostane navždy na YouTube archíve. Čo je dôležité ďalej povedať, komunitné akcie pre účtovníkov sú zverejnené na webe Účtoinfo a vo Facebookovej skupine Účtovníci, kde prípadné zmeny sú komunikované. Aktuálne máme otvorené akcie, na ktoré sa dá prihlasovať na budúci mesiac. Je to výlet do lokality blízko českých hraníc Českej republiky. Je to vinný región Valtice, ktorý je známy aj na Slovensku a toto víno je všeobecne obľúbené a pôjdeme spoločne na ochutnávku vín. Bude sa tam aj prespávať, čiže kto má záujem o takúto akciu, ešte stále sa dá prihlásiť. Už sú prihlásení ľudia a ešte stále doplňame prihlášky, až kým Valtice povedia, že sú uzatvorení. Je to až v októbri, čiže ešte stále nám potvrdzovali voľné miesta. Čiže nie je problém sa stále doprihlásiť. Rovnako máme v októbri vynikajúcu už v minulosti viackrát realizovanú akciu. Je to Husacina v slovenskom grobe, v tom istom podniku ako v minulosti. Je to jeden večer, čiže nikto tam nemusí prespávať. Je to pomerne jednoduchšie ako Valtice, v prípade, že sa chcete teda zúčastniť. A tam je ešte tiež viac miest voľných, čiže ocením tých, ktorí chcú, môžu zobrať svoje polovičky, štvrťky, osminy, a teda vrátane. Minulý rok boli aj deti, takže to je veľmi dobrý nápad prísť a Husacina v tomto kvalitnom podniku na minulosti chutila, takže tešíme sa opäť. A okrem týchto akcií sa každý mesiac organizuje účtovnícke pivo. V Bratislave zatiaľ bolo párkrát v Košiciach, ale tá iniciatíva mimo Bratislavy už ďalej nepokračovala. O dva dní, teda tento štvrtok, bude v Bratislave grilovačka, ktorá možno bude posledná v tomto roku a znova ďalšie bude až v budúcom roku, vzhľadom na to, že sme mali väčší počet akcií a začali si vzájomne konkurovať. A okrem účtovníckej komunity máme všetci aj rodiny a nejaké iné povinnosti, aj vlastne súkromný program, takže stala sa nám taká malá nemilá vec, ktorú sme si už ale vyriešili v rámci spolupráce Bratislava Martin. Mali byť v novembri obľúbené kačaciny a tie sú presunuté na máj budúceho roka. Zároveň sme zaviedli také nové pravidlo, aby sa takéto niečo nestalo, že akcie si konkurujú vzájomne, že väčšia akcia, to sa netýka nejakého účtovníckého piva, čo je trojhodinová,
alebo grilovačky, väčšie akcie s prespaním alebo bez prespatia, ktoré majú väčší rozpočet a sú zložitejšie na organizáciu, nesmú byť viac ako jedna mesačne. Čiže už máme dve akcie na budúci rok, ktoré sú fixné s termínom. 2.2. bude Martin organizovať pokračovanie obľúbeného plesu. Minulý rok bol perfektný. A 17.5. bude Martin organizovať presunuté kačaciny. A okrem týchto akcií sú zatiaľ už na celý budúci rok naplánované len tie malé akcie ako diskusný klub a účtovnícke pivo. A novozavedené pravidlo nám do pol roka dovoluje dať jednu akciu ešte do apríla a jednu do júna. A viac takýchto väčších akcií v budúcom pol roku nebude, aby sme si vzájomne nekonkurovali a zároveň nemali prepadol tej regulácii, počúvaj. Prosím? Ty prepadol tej regulácii. Nie, ale strašne ma mrzí tomu, že sme vlastne viac tímov naraz zverejnili akcie. Vicky ustúpila, lebo ona mala najväčšiu akciu a zároveň sme sa konštruktívne dohodli, že keď spravíme nejaký fixný harmonogram, že v takom a takom mesiaci obľúbené akcie tam a tam, tak si v budúcnosti nebudeme robiť nepriamu konkurenciu, ktorá je neželaná. Zároveň akože táto dohoda je super. S tým, že ešte nemáme kvázi vymyslené, ale husaciny sú v čase husacín, čiže tie zostanú naozaj na október asi aj budúci rok a ďalej budeme uvažovať, že aby toho nebolo veľa, lebo samozrejme môže byť toho viac, len vidíme, že to nikam nevedie, takže nechcem spôsobať rozpočtové problémy, hlavne organizátorom aj stresové. Napríklad ani na husacinu nemám ešte dosť ľudí, takže tomu budeme musieť robiť väčšiu propagáciu. Lebo sú na, po sebe valtice a husacina. No, dúfam, že sa toto ešte zvládne. Ale v novembri už nebude žiadna akcia, čiže dve v októbri a tým pádom žiadna takáto väčšia v novembri, čiže sa to len takto spája. Ale ďakujem za doplnenie, prepadám regulácii, áno. Nejaké upratovanie všeobecné, tak keď sme tie iniciatívy takto rozbehli, je na mieste. Tak ale berem to takto, hovorím to a budeme to ďalej aj v skupine a všade inde hovoriť, že upráca sa to aj harmonogramovo takto. Dobre, eventy účtovníkov som spomenul, linky sú na Facebook účtovníci a na www.účtoinfo je Google kalendár, ktorý je aktualizovaný. Hlavná téma dnešnej diskusie som z oranžové, lebo mám oranžové pozadie samozrejme. Nie, že by som sa začal píriť, ale asi by som sa mal píriť, každý z nás by sa mal píriť a to preto, že profesia účtovníka je od revolúcie nie úplne, nedá sa povedať, že je neregulovaná. Je neregulovaná dostatočne, je regulovaná len nepriamo a potrebujeme, a ja zastávam názor, že potrebujeme určitú minimálnu formu formálnej regulácie, ale nemusí byť komplikovaná. Takže na to upozorňujem, že aj keď reakcie sú, aké sú, a sú správne. Ja som sklamaný z tých reakcií. Dobre, však budeme o tom diskutovať, ale v každom prípade z skoro 700 odpovedí, ešte ich nemáme 700, ešte ich bolo pod 700, ale to sa toho zbiera, budeme mať, očakávam, 700 odpovedí a dostaneme sa aktuálne 85% ľudí za určitú formu regulácie. A ja si myslím, že sa dostaneme do nejakého formy Pareta, 80-20, aj keď v tomto prípade to nie je. Čiže ako by som to povedal za mňa, až 80% účtovníkov a profesionálov v oblasti, lebo nie všetci, ktorí odpovedali, sú účtovníci, ale sú profesionáli v oblasti, si myslia, že určitá forma regulácie vyššia alebo priamejšia, ako je dnes, by mala byť zavedená, aby bola prínosom. A mám aj špecifický dôvod, prečo teraz vlastne otváram aj túto tému. Je to preto, že by som rád zaklincoval nejakú v krátkej dobe finálnu verziu etického kodexu, ktorá vznikla pracovnou skupinou a prácou viacerých ľudí pripomienkami. A z nej vznikla predverzia štandardov, ktorá bude dopilovaná a zverejnená veľmi krátko. Tam sa hrá ešte o odbornú jazykovú korektúru, nejde o nejakú akože jazykového korektora, ale viacerí auditori a daňoví poradcovia vytkli môjmu peru nesprávne použité odborné výrazy a za to sa ospravedlňujem a hanbím a opravujem to, len bolo v rámci tých zmien je to ťažké dať aj obsahové, aj formálne zmeny dokopy. Trošku som sa zdržal, ale pôjde to von. A práve preto by som to chcel zaklincovať, lebo v krátkej dobe vzíde nejaká budúca vláda Slovenskej republiky, to je mne jedno aká, nejaká vzíde, máme demokraciu, a tak je to správne. Táto vláda opätovne bude tvoriť niečo
čo sa štandardne zo zákona z pravidla teda volá, alebo zo zákona sa volá ako programové vyhlásenie, kde plán legislatívnych úloh, z ktorých sa čas dodrží. A myslím si, že by mali zvážiť reguláciu tejto profesie s tými benefitmi, ale veľmi jednoducho podľa mňa, s benefitmi, ktoré pre profesiu a pre štát z toho vyplývajú. Použijem slovo zvážiť, pretože je jednoduchšie to tam zvážiť a nakoniec sa môžu zvážiť aj rozhodnúť neregulovať, keď dojdú na to, že to nie je potrebné regulovať zákonnou normou, pretože ja viem, že sa to dá urobiť aj bez priamej zákonnej normy a bolo by to čistejšie. Takže preto hovorím zvážiť. Som za jednoduché a menej konfliktné riešenie tejto témy. Zároveň je väčšia pravdepodobnosť, že bude do nejakého programového vyhlásenia doplnené slovo zvážiť, ako zaviesť, ako podmienka. Dobre, ja poviem za mňa pár vecí a vždycky dám slovo ostatným. Dúfam, že to nebude ako minulé kluby, že len Balaš sa bude teda zapájať do odpovedí a ja týmto prosím ostatných, aby sa buď chatom cez účtovníkov alebo sa logli sem na tento Zoom a zapojili a viac rozprávali. Padol nám druhý Balaš auditor. Neviem prečo, ale som mu napísal, aby si vypol rádio, pretože furt zapol stream a malo tam rádio, tak predpokladám, že to vyhodnotil, takže to nejde a technicky sa odpovedlo. To je škoda, lebo jeho názory boli super. Nemám s tým ale čo urobiť. Každý, kto diskutuje, chce mať zapnutý mikrofón, si musí vypnúť rádio v pozadí, pretože to je rušivé pre ostatných. A ospravedlňujem sa za túto komplikáciu, ale bohužiaľ tak to musí byť. Takže. Za mňa, čo je regulácia profesie? V prvom rade nie je to žiadne mávnutie čarodejnickým prútikom a nič, čo prijatím jednej vety alebo pár viet v zákone zmení všetko od počiatku hneď v žiadnom prípade. Je to prvý krok, rozhodnutie s dlhodobými dôsledkami, ktoré prídu až po čase. Je dôležité, aby ju chcel štát, lebo ak ju štát nebude chcieť, tak ju nikdy nezavedie. A samozrejme ju musia chcieť aj účtovníci a konatelia, pretože prijatie zákona ešte neznamená, že prax to príjme a že sa to spraví reálne a nie len papierovo. A to hrozí, že ak tá regulácia nebude dobre pochopená a nebude ju jedna aj druhá strana praxe chcieť, tak bude papierovo obídená a bude sa jednať o ďalší zbytočný typ biča, bič ako s mekými, na búchanie po podnikateľoch v súkromnom sektore, čo by znamenalo, že takáto regulácia nemusí mať pozitívne vplyvy. No a preto hovorím, musí byť čo najjednoduchšia, minimálne v zákone musí byť čo najjednoduchšia, pretože zákony sa ťažko upravujú a nie je cieľ každú chvíľu meniť zákony v nejakom netransparentnom zrýchlenom konaní. A teda regulácia musí byť vyčlenená na vyhlášku, ja to tak volám, teda musí byť doriešená vyhláškou a tá vyhláška, ak teda by taká regulácia v zákone bola, bude vznikať dlho. Pravidla aj rok, ak nie viac. To si treba uvedomiť, lebo tam bude veľa názorov protichodných, príbuzných profesí, ako sú auditori a daňoví poradcovia. Samozrejme, rôzne štátne orgány budú následne, alebo zložky štátu dávať svoje požiadavky. Poviem zložky štátu, alebo polícia a jej zložky sú tiež zložka štátu, ale nie aj to nejaký orgán, čiže tiež budú mať určite čo dopovedať do tejto regulácie, ak bude teda nejak. No, ja vás teraz poprosím na to nejak akože reagovať, že čo podľa vás akože teda je regulácia profesie. K tomu, či je dobrá, či ju chceme, sa neskôr dostaneme, on si treba zadefinovať pojem regulácia profesie ako taká. Čakám otázky. Toto ticho presne reprezentuje prístup celej komunite k sebe samej. Každý len počúva, zašie sa, namiesto toho, aby zvihol hlas, aby povedal názor a každému potichu vyhovuje táto situácia, ktorá tu panuje, že nikto nemusí nič, každý môže veselo fakturovať a je mi smutno z toho, že samotní účtovníci veci, väčšina účtovníkov alebo mnohí, ktorí som prekvapený, že v tom prieskumu označili možnosť nie, jednoducho im nezáleží na tom,
aby tá profesia bola nejakým spôsobom vôbec kontrolovateľná. Lebo regulácia je aj o samotnej kontrolovateľnosti. Pokiaľ my sa budeme tváriť tak, že chceme tu lietať jak vtáci z holubníka hore, dole, von, tak si naša komunita zaslúži to, aby bojovala s konkurenciou naprd vedeným účtovníctvom za 10-50 eur mesačne, vrátane x milión služieb, ktoré v reklamách vidíme, ako za minimálny poplatok, často aj služby, ktoré nie sú účtovníkom ponúknuteľné zo zákonných dôvodov, napríklad daňové poradenstvo a tak ďalej, sa ponúkajú. Takže alebo spamätáme, alebo sa tu pekne zahrabeme a jednoducho všetci držíme hubu a krok, lebo nič sa preto nespravilo vnútra. Ak, vážení účtovníci, ktorí chcete, aby ktokoľvek mohol robiť účtovníctvo, to nie je o tom, že si ideme chrániť svoju profesiu, že sa ideme tváriť, že sme niekto. To nie je jednoducho o tom, že budeme si tu búchať po stole, že my sme niekto. Tu je o tom, že som si myslel, že existuje pár ľudí, ktorým záleží na odbornej cti, na česti k tejto práci a vôbec reakcie k etickému kódexu, k aktivitám asociácie účtovníkov absolútne nekorešpondujú s touto mojou predstavou. Pokiaľ má niekto názor, že prečo sa treba na to zvysoka, tak veľmi rád si tie argumenty vypočujem. Mňa, Marcel, nezaujímajú argumenty, prečo by malo byť účtovníctvo regulované. Mňa ďaleko viac zaujímajú argumenty, prečo nemá byť žiadna regulácia. Pani a dámy, nezabudnite na to, že už len samotná povinnosť vybaviť si živnostenské oprávnenie je prvý krok a prvý level regulácie podnikania. Určenie nejakých podmienok, ktoré zaručujú to, aby daná služba bola poskytnutá aspoň za všeobecne priateľných minimálnych kvalitatívnych štandardov, je vec ďalšej regulácie. Takže pokiaľ si kupujete zákusky na internete lacno, ktoré pečú v bohviakých podmienkach špinavými rukami, nech sa páči. Ja nehovorím, že toto sa nemôže stať v ktorejkoľvek cukrárni, ale je tam aspoň niečo, čo to rozlišuje. Ak nechcete byť nejakým spôsobom chránený, a nehovorím, že lepší ako iný, to nie je o tom, kto je lepší účtovník. To je o tom, že sú stanovené určité pravidlá, ktoré pomôžu eliminovať riziko pre klienta. Lebo klient, ktorého napáli účtovník, je možno, že bude hľadať účtovníka. Je možno, že si uvedomí tú zodpovednosť, ktorú účtovník má, ale navždy zostane na účtovníckú obec nasratý. Ďakujem. A zostalo trápne ticho. No, a kto ďalší povie? Ďakujem za názor. Otázka, že prečo by účtovníctvo nemalo byť regulované, je správna otázka. A teda ja si myslím, že ak je tu niekto, kto chce rozprávať a myslí si teda, že by mohlo, je za tú kvázi nejakú liberálnu časť toho, a zodpovedal a chce aj verejne odpovedať, že si chce obhajovať, možno, že odpovedal áno, ale chce obhajovať tézu aj liberálnu, lebo existujú aj názory na pol cesty, podľa môjho názoru aj také môžu existovať. Tak nech teraz ako sa prihlási k slovu alebo začne písať na Facebook chat, aby sme vedeli ten názor prečítať samozrejme. V prípade samozrejme mi môžete poslať aj cez chat cez chat vlastne tuto v rámci Zoomu.
Môžete napísať aj Marcelovi anonymne, on vás neprezerá. Áno, ja nebudem dnes, akože samozrejme, no, prečítam prvú reakciu. Regulácia. Ja to vnímam, že mať vzdelanie adekvátne a kreditované v školstvo nie je kurz. Nemalo by to byť účtovníctvo degradované aj vládou, ktorá sa tvári, že účtovník môže byť hocikto, malo by to byť zadefinované poriadne, kto je vlastne účtovník a čo je jeho úlohou. Bali, presne mám tvoj názor, lebo toto, čo sa deje a ako sa dehonestuje účtovník, je už dnes. Čiže toto je vlastne za názor v prospech regulácie. Ja samozrejme nebudem teraz pridávať moje názory, myslím si, že môj názor v rámci regulácie už aj vytvorením tejto diskusnej otázky jasný a dlhodobo ho prezentujem, že má byť. Samozrejme, ja som za nejakú jednoduchšiu formu, aby tam nebolo príliš veľa zbytočných hlúpostí, ale musí to postihovať základnú podstatu. Pretože kto ma pozná, vie, že ja dokážem vymyslieť aj komplikovanú vôdovku prasačinku. Rozumejte, že takú reguláciu, ktorú by už nezvládol ani najpoctivejší účtovník a ku každému papíru by vyrobil 225 iných podkladov, aj také viem napísať, ale to je hlúposť, samozrejme, z môjho pohľadu. Regulácia má byť jednoduchá, prehľadná a má riešiť to, čo treba. Čiže keď si povieme, že zákon má zadefinovať rolu účtovníka, tak ho zadefinuje. Keď sa povie, že sa doplní zodpovednosť účtovníka za vedené účtovníctvo podriadené zodpovednosť vedúcemu účtovníkovi účtovnej jednotky, tak konateľovi, tak by to tiež bolo super. A pokiaľ hovoríme o nejakom oprávnení viesť externé účtovníctvo, čiže živnosť, alebo iný druh oprávnenia, ale zatiaľ nemáme komoru a ani sme tak ďaleko není, aby sme o nejakej komore diskutovali, tak môžeme hovoriť o zjednodušenej forme viazanej živnosti, ktorá by vyžadovala napríklad to, čo sa tu teraz spomenulo v tom, čo som čítal a Baláš hovoril vzdelanie. Dobre. Ak niekto chce kľudne aj zahovoriť, však samozrejme len a Baláš položil otázku, zatiaľ nemáme odpoveď k že prečo by regulácia mala, prečo by nemala byť regulácia. Ja by som chcel aj nejaký názor za to. A kľudne nech sa prihlási aj niekto, kto si myslí, že chce, aby bola regulácia, ale pozná ten názor a vie ho podložiť argumentami proti strany, lebo aby to zase nevyzeralo, že niekto nebude chcieť raz prísť, že nemôžem povedať, že nechcem reguláciu. Takže je mi jedno, či ten, kto sa prihlási, bude hovoriť aj argumenty proti regulácii, či ich zastáva, alebo ich len sprostredkoval niekoho, kto chce zostať anonymne. Dávam slovo. Ja len podotýkam, že ja tu budem môcť byť s vami asi tak do 11. Takže ten, kto sa bojí mojej reakcie, kľudne nech sa prejaví až po 11. Ale nekúšam, sme online. Takže fakt nikto nič, že ani prečo áno, ani prečo nie. Prečo sa tak bojíme tej regulácie? Ako prečo sa bojíme toho, aby jednoducho boli nastavené nejaké štandardy. Keď sa pozrieme do okolitých krajín, ktoré sú v ďaleko horšej situácii, a ja si to dovolím porovnať napríklad so situáciou v Maďarsku, kde účtovníci majú celoživotné vzdelávanie, majú kreditný systém, majú povinnú registráciu, každá spoločnosť musí byť v príslušnom registri, teda musí mať evidovaného účtovníka, ktorý je poťahateľný za vlasy alebo čokoľvek iný v prípade nejakých problémov, tak pracujú tam účtovníci za podstatne menšie sumy ako u nás. Niekedy sa pozerám tam na cenové ponuky a poviem si, že toto by nedali ani niektorí štokerlíkoví kolegovia od nás, ktorí účtujú doma na kolene, čím nechcem uraziť nikoho, kto účtuje doma, ale tam v tej skupine ich nazývajú, že štokerlíkovi. Doma účtujú na štokerlíku. Naša práca niečo stojí, naše vedomosti niečo stojí. Stojí to nás peniaze, to vzdelávanie a ten čas.
lebo čas sú tiež peniaze a zase sa vraciame k tej starej téme. Ale tu ide o to, že je keď robím svoju prácu a mám za to nejakú zodpovednosť, tak nie je tak trošičku aj môj záujem, aby som bol vzdelaný, aby som mal možno za sebou nejaké také krytie v tom zmysle, že splnil som niečo pre X ľudí. Je to absolútna samozrejmosť, ktorí sme zodpovední alebo ktorí rozmýšľajú podobne ako ja. Ale ja nechápem, ako fungujú tí ostatní, ktorí sú proti akejkoľvek regulácii, proti všetkému, proti všem. Jak napísali onoho času naši bratia českí. Že len principiálne. Nechcem reguláciu. Najlepšia regulácia je trh. Áno, toto odznelo v tej debate. Ale účtovníctvo nie je rohlík. Nie je obložená bageta, ktorú kúpim a alebo mi chutí a kúpim aj zajtra, alebo mi chutí a posral som sa s toho s prepáčením a už ju nekúpim, lebo niečo tam, niečo, čo mi nevyhovuje. Účtovníctvo je niečo, čo sa dá 5, 6, 7 rokov robiť bez toho, aby to vybuchlo. Aby sa prišlo na to, že je to zle, že je tam prus, že je to katastrofa, že možno to účtovníctvo tam ani nie je. Chceme, a pýtam sa to tých, ktorí teda sú proti regulácii ostatného. Chcete toto prostredie, ktoré vám dáva slobodu? Podnikanie je vážený zodpovednosť. A má tam byť zodpovednosť pre každého, lebo potom to bude nejak vyzerať. A vidíme, ako to bude vyzerať, lebo tak to vyzerá teraz. Skočte mi niekto do reči, lebo... Je ma počuť? Áno, niekoho... Dobre, som rád. Z diálky. To je Peter. Ja som sa snažil už viackrát niečo povedať, ale nejak môj mikrofón si povedal, že nie, nebude spolupracovať, takže som to prepol inak. Ja sa chcem vyjadriť tomu, že samozrejme som za reguláciu, pretože tiež to robím už nejaký ten čas, aj keď aktuálne fungujem v roli interno-externého účtovníka. Ale chcel by som sa k tomu spýtať, a to sme riešili aj v novosti, keď sa to riešilo, a keď som sa nedostal k tej otázke, do akej fázy očakávate, že to bude regulované? Že kvázi, že firma bude mať že hlavný účtovník, ktorý bude teoreticky aj možno niekde zapísaný a bude ten, ktorý musí splňať tie podmienky na to, aby mohol byť účtovník, alebo až po nejaké aj nízke fázy, ako sú junior účtovníci, senior účtovníci, pomocní účtovníci a tak ďalej. Ale to už bude potom na tom hlavnom účtovníkovi fázi, alebo tom, ktorý bude zapísaný. Ak môžem za seba, tak a podotýkam, že všetko, čo poviem, je môj súkromný názor. Ja si myslím, že tá regulácia, hovoríme o regulácii podnikania a nie vyslovene o regulácii profesie. Keď to porovnávame s lekármi, tak každý jeden lekár a každý jeden zdravotnícky pracovník musí mať príslušné vzdelanie, atestáciu, odbornosť a splniť podmienky pre tú kategóriu alebo stupeň práce, ktorú vykonáva. V tom účtovníctve nemyslím si, že je účelové to takýmto spôsobom komplikovať. Práve preto ja to vnímam ako reguláciu podnikania v účtovníctve. Ono vždy totiž zostáva zachované pravidlo, že za účtovnú evidenciu zodpovedá
vedúci účtovnej jednotky, ktorý je vlastne daným štatutárnym orgánom tej spoločnosti. A zákon o účtovníctve hovorí, že on môže poveriť aj iný subjekt s vedením účtovníctva, čím sa svoje zodpovednosti nezbavuje, ale zároveň ten dodávateľ zodpovedá v obchodnoprávnej rovine za to, že úlohu, ktorá mu bola zverená, bude vykonávať podľa svojho najlepšie vedomia a svedomia. A tuto vzniká vlastne ten moment, že ten dodávateľ tej služby by mal byť teda osobou spôsobilou, overenou alebo teda regulovanou v konečnom dôsledku. Ak je to živnostník, tak samozrejme živnostenské oprávnenie by mal získať na základe nejakých podmienok. A pokiaľ ide o právnickú osobu, tak platia všeobecné podmienky zákona o živnostenskom oprávnení pre získanie viazanej živnosti. To znamená, že musí tam byť nejaká zodpovedná osoba. Či je to už osoba, ktorá nie je spoločníkom konateľom, ale je v pracovnoprávnom vzťahu a je odborným garantom poskytnutia tejto služby. A potom už je na zodpovednosti toho živnostníka, že koho zamestná alebo s kým uzavrie subdodávateľský vzťah, či už na účtovné práce, kde samozrejme ten druhý živnostník, subdodávateľ by mal mať logicky tiež príslušné oprávnenie, alebo na administratívne pomocné práce, ktoré vôbec nevidím dôvod, aby boli nejakým spôsobom regulované, lebo vieme, že spracovať tie doklady v podstate nechcem nikoho uraziť výrazom, že vie aj cvičená opica, ale ak niekoho naučíme, že takto by toto je faktúra, toto je taký doklad, toto je onaký doklad, tak to spracovanie hlavne dnes v čase digitalizácie a čiastočnej automatizácie, ktoré funguje už aj v účtovníctve, je to naozaj administratívna činnosť. Preto tamto účtovníctve nevznikajú problémy, chyby a nedostatky, že by niečo bolo nesprávne nahodené. Nejaká zlá suma, preklep, alebo náhodou, že omylom nahodený iný účet. Ale preto, lebo sa nevenuje dostatočná pozornosť kontrole, inventarizácii a ostatným úkonom, lebo v podstate si to v tom čase nikto nevyžaduje. Ten klient si to nevyžaduje, lebo proste on sa na to pozerá tak, že to by ostalo len ďalšie peniaze, niekde to už niečo čo najlacnejšie a tak ďalej. Ale potom, keď príde daňová kontrola a zistí, že boli tam nejaké otvorené záväzky, ktoré boli pod 360, 720 tisíc 80 dní a neboli dodanené a dodania ich, tak potom bude zle na účtovníka. Pritom ten účtovník to možno aj vedel, ale možno neriešil, lebo povedal, že to nie je to moja zodpovednosť. Ja som mu to povedal, on keď to nechce, aj s ním som sa stretol. Takže malo by to byť naozaj, ja si myslím, že na úrovni toho poskytovateľa tej služby a taktiež to platí aj napríklad v zamestnaneckom vzťahu, že je to predsa záujem a zodpovednosť zamestnávateľa, aby na pracovnú pozíciu zamestnal niekoho, kto má príslušné znalosti a schopnosti a pozná problematiku. Bez ohľadu na to, či má splnené tie podmienky, ktoré určuje zákon, môže to byť veľmi šikovný človek z ulice, ktorý napríklad absolvoval rekvalifikačný kurz. Ale venuje sa tomu, vzdeláva sa ďalej, sleduje skupinu Facebookovú účtovníci preto, aby sa tam naučil nové veci. Keď tam vidí otázku, na ktorú nie je odpoveď, začína nad tým rozmýšľať, že ako to asi môže byť. Otvorí ten zákon a má prehľad o tom, že ktorý zákon má otvoriť a zhruba kde sa na to pozerať. Lebo pri mnohých účtovníkoch v skupine vidíme ten problém, že nemajú ani šajnu o tom, že kde je to napísané, pričom je to napísané čierne na bielom. Horšie je už len to, keď je pre nich jednoduchšie spýtať sa v skupine,
aby to, čo vedia niekoľko rokov, si overili v aktuálnom znení zákona, lebo to je už čistá lenivosť a rezignácia. A absolútne pochopím, že taký človek bude proti regulácii. Takže toto si myslím ja, že áno, regulovať treba, ale regulovať treba nejakým spôsobom s rozumom. Treba dať tomu nejaký pevný základ, povedať, že ak poskytujem službu, musím spĺňať nejaké podmienky. Bol tam príklad s gastrom. V gastre tiež v tej debate. Áno, aj v gastre máte nejaké podmienky, ktoré musíte splniť. A potom pre tých nižších zamestnancov, ktorí možno technicky zabezpečujú tú službu alebo tú prevádzku, sa už tá odborná regulácia nevzťahuje. Môže sa na nich vzťahovať niečo iné, ale to nie je už podnikateľský pohľad, tam bol vlastne ten hygienický preukaz, čo je úplná samozrejmosť. Takže áno, môžeme aj od nich niečo vyžadovať, ale to už bude vyžadovať ten zamestnávateľ. Takže takto z mojej strany. Dobre, ďakujem. Nech sa páči. Maria píše, že neviem, či sme počuli podcasty Tatrabanky, že účtovník nie je potrebný. A finančná správa dokonca tlačí, že účtovník nie je potrebný. Takže z mojej strany naozaj je potrebné apelovať na to, kto je vlastne účtovník. Musím odísť, takže pozdravujem a držím pesten a podobne. Tie účtovník nie je potrebný. Áno, my skôr či neskôr sa dostaneme do toho štádia, že veľmi veľa dát bude možné nejakým spôsobom získavať elektronicky. Či sú to už dnes nejaké bločky, dáta vyťažené z faktúr, neskôr to bude e-faktúra a v podstate bude sa nám to zlievať do nejakého účtovného softvéru, kde veľmi veľa vecí bude spracovaných automaticky, ale veľmi dobre vieme, že účtovníctvo nie je o nahadzovaní dokladov a o štandardných účtovných prípadoch, lebo to, ako sme si aj pred chvíľou povedali, vedia spraviť na to zaučený administratívni pracovníci. Účtovníctvo je o tom celkovom pohľade, o tom, aby to dávalo zmysel, aby to bolo ako ucelený funkčný celok účtovníctva ako základ finančného riadenia. Ja si dovolím doplniť. Ono naozaj, ak sa účtovník bere ako prepisovať číselka z ľavej kolónky do pravej kolónky, dokonca taký prepisovateľ číselka, ktorého disponibilita na trhu, či dostupnosť je už dneska nízka, teda nevieme ich takýchto ľudí získať, tak taký účtovník naozaj nie je potrebný. A je to naozaj vtipné, že PR agentúra daňového úradu verejne komunikuje, že netreba, aby ste mali účtovníka, my vás potom podojíme. A to bolo akože žart, ale v skutočnosti by si mali naozaj ako správny orgán dať pozor na nevhodné vyjadrenia, lebo mnohé štátne orgány rôzneho typu majú zle pochopili ich úlohu v rámci publicity a zverejňovania na sociálnych sieťach a robia si zo seba viac menej nejakú stand-up komédiu. Čo je smutné, že štát zo seba robí šaša. To, že to robia politici, je jedna vec, druhá vec, štátni úradníci, keď to robia, tak to je naozaj možno problém. V každom prípade súhlasím, ak nebude treba účtovníka, určite nebude treba ani štátneho úradníka. A celkom by stalo za zváženie natočenie nejakého videjka, ako si umelá inteligencia, ktorá nahradí štátneho úradníka na úrovni správcu dane, vymení dáta s účtovníkom, ktorého nahradí umelá inteligencia, čiže dnes už umelá inteligencia robí aj videjka, takže ako by vyzeral taký rozhovor. A dovolím si teraz takú malú krátnu súku. Ahoj, myslím si, že by si mal zaplatiť vyššie dane. Čau, ako sa máš? Máš pravdu, môžeme sa o tom porozprávať. Tak čo, namiesto milióna zaplatíš radšej 5? Nie, nemám na to, ale dohodnime sa na 2,5. Dobre, tak dohodnime sa na 2,5, ja ti pošlem číslo účtu, ty ho zaplatíš a potom to oznám vášmu štatutárnemu orgánu. Super, čau, čau. No, vážení, práve ste videli
humorne podaný rozhovor dvoch umelých inteligencií a účtovníci naozaj, ani daňoví úradníci nebudú potrební v momente, keď nebudú tu politici a nebude tu štát a regulácia v takom poňatí, ako dneska fungujú. Ale samozrejme, zmena v účtovníctve automatizáciou, tak ako v každej inej branži príde. Či už chodíme do marketov, supermarketov, tam máme samoobslužné automaty. Vo firmách roky sú automaty. A práve preto sú tam tie automaty, nie že by nechceli zamestnávať ľudí, ale ľudia sú čím ďalej tým drahší a nedostupnejší. A niektoré... Blbší. Blbší si povedal. Áno. Nie? Ľudia boli vždycky hlúpi alebo mali svoje obmedzenia, len kým neboli sociálne siete takej miere neregulované ako počas covidu, a covid to ukázal, tak iba vďaka tomu sme sa dostali k lepším štatistikám a známi psychológovia mi hovoria, že to vždy bolo takéto, len ste nemali data. Samozrejme beriem, lebo iba účtovník rozumie účtovníka a rozumie tej profesii a iba daňový úradník rozumie, prečo profesiu účtovníka vyžaduje a tie PR vyjadrenia finančnej správy nerobia daňoví úradníci, samozrejme správcovia dane. To robí PR oddelenie, ktoré by mohlo mať tiež určitú formu regulácie, ale to je problém tohto orgánu a štátu, že to voluje PR oddeleniam robiť si zo štátu stand-up comedy na sociálnych sieťach a sám zo seba teda zo štátu. V každom prípade späť k tomuto. Určite je nedostatok účtovníkov a tým pádom výmena dát musí šetriť na našej práce, ktorá je absolútne nekvalifikovaná, nepotrebná. A v nejakom čase T, ja tvrdím, že ešte to chvíľku potrvá, v týchto menších krajinách sa to podarí, pretože jazykové modely a prílišná kreativita z minulosti, existencia veľkého množstva zle oskenovaných dokladov neumožňuje umelej inteligencii priniesť veľkú pridanú hodnotu. A často je to na tej istej úrovni, že koľko ma to stojí to nahodiť, toľko ma to stojí skontrolovať. Toto sa samozrejme musí ešte zmeniť, pretože aktuálne umelá inteligencia v mnohých prípadoch drahšia ako práca ľudí zatiaľ. Ale vidím to pozitívne, lebo ľudia chýbajú a na opisovanie číselok naozaj nie sú potrební ľudia. A ľudí treba dostať ku kvalitnejšej práci a zároveň treba životný štýl zvolniť, pretože my nie sme stroje, my sme ľudské bytosti a štandard života za posledných 20 rokov išiel teda hodne dole, aj keď máme väčší hmotný blahobyt, hovorím o tej opačnej stránke. Čiže späť k tomu, áno, účtovníkov bude treba, a to slovo účtovník bude znamenať niečo iné, ako si myslí väčšia, širšia verejnosť o tom, čo to znamená v skutočnosti. A my tomu rozumieme. Dobre, ja by som tú diskusiu, keďže ďalej sa nikto neprihlásil. Ja by som sa ešte vyjadrila vlastne takým z iného uhla pohľadu k tomuto. Ja si samozrejme vážim celú túto aktivitu, ako našu profesiu niekam potiahnuť, pozdvihnúť, povzniesť a tak ďalej, len takto. A akým spôsobom to má byť komunikované, ani nie medzi nami, ale vlastne smerom von, treba jednoducho zadefinovať potrebu, prečo to treba. Pretože regulácia bez nejakej potreby a bez nejakého zjavného užitku je proste elitárstvo. No a potrebu mať účtovníka, dobrého účtovníka, kvalitného účtovníka určuje daňový úrad. To je super, že my si myslíme, že sme potrební, ale daňový úrad určuje, či my sme potrební. Žiaľ, nie som z toho nadšená, ale proste tak toto je. Daňový úrad sa správa tak, ako sa správa, kontroluje tak, ako kontroluje. A ja sa nedivím vlastne verejnosti, ani účtovnej, ani tej akože klientskej, že nemajú teda zrovna názor, že účtovníci sú potrební, pretože jednoducho tak to vyzerá, proste je to tak. A preto tento apel, akože účtovníci, prečo si nevážite sami seba, ono akože áno, ale treba spraviť apel na iné miesta, že daňový úrad, prečo akože nekontroluješ účtovníctvo alebo nekontroluješ účtovníkov, prečo nedávaš pokuty, keď zjavne tie prehrešky tam sú. Ja nerozumiem, ako jednoducho môže byť vo Finstate zreteľne napísané, že niekto napríklad nedáva, čo sme sa tu ráno bavili,
nepodáva účtovné závierky, všetci to vidia. Niekto má vlastné imanie v zápore niekoľko rokov, čo akože nesmie byť. Hej. Všetci to vidia, nikto s tým nič nerobí. Tí klienti nie sú sprostí. Proste keď všetci vidia, že vlastne všetko je dovolené, nikto s tým nič nerobí, tak potom na čo lepšieho kvalitného účtovníka? Ako čo by, akú pridanú hodnotu by ten klient z toho mal? Ja sa im nedivím, že to nikto nechce. A ďalšia vec, ktorá by sa stala, kebyže to je regulované bez zjavnej efektivity, by bolo samozrejme zdvíhanie cien a to tí ľudia veľce dobre vedia. Jednak aj vo vláde, aj na daňovom úrade, všetci vedia, že jednoducho ako náhle znížiš počet ponuky, tak ceny idú hore, pretože to tak je, to je jednoducho základný ekonomický princíp, takže ja neviem, prečo účtovníctvo nie je regulované, ale to ma až tak netrápi. Ja hlavne nerozumiem, prečo to účtovníctvo nie je nikým nikdy kontrolované. Tu jednoducho sú všetci títo kontrolóri zameraní na DPH-čkové karusely, dodania tu štyroch nevinných, dúfajú, že nikto sa akože neodvolá, jeden, čo sa odvolá, tak teda sa odvolá, tak sa mu nič nestane. To je akože, ja neviem, a chápem, idú voľby, ide proste nová krv, ide nejaké nové nastavenie. Fajn, ale nech sa oslovujú ľudia, ktorým na tom záleží a nech sa to dáva do princípu nejakého komplexného, lebo ako robiť tú osvetu, že máme svoju dôstojnosť. Napríklad ja svoju dôstojnosť mám, bez ohľadu na to, či tu je nejaký etický kódex, bez ohľadu na to, či tu je nejaká regulácia. Moji klienti vedia, čo si môžu a nemôžu dovolovať. Ja nepotrebujem k tomu tieto nástroje. Ale tie nástroje potrebuje v podstate štát. Ani nie my. Štát ich potrebuje a štát ich nechce. Tak ja neviem potom. Ďakujem za pozornosť. Môžem na to nejak reagovať? Akože povedala si veľa otázok, ktoré niektoré majú, niektoré nemajú odpovede. Tá otázka, že prečo štát nekontroluje, je asi naozaj že rečnícka otázka a veľmi radi by sme na to poznali odpoveď. A možno pokiaľ by tá kontrola bola, tak bohužiaľ teraz kontroly idú, alebo môžeme to tak vnímať, že kontroly sú len za účelom zvýšenia výberu daní, by som to tak povedal. Ja si myslím, že tie kontroly by mali byť edukačné, mali by byť motivačné, mali by byť o tom, začalo sa teraz o tom hovoriť, že bude tzv. Druhá šanca pre daňové subjekty. Naozaj štát by mal by kontrolovať viac, mal by dohliadať na to, aby veci boli správne a podľa mňa dlhodobo by na tom štát získal ďaleko viac aj priamo na výbere daní, aj nepriamo, napríklad z pohľadu, ako by to pomohlo účtovníckej profesii a vzniklo by také povedomie mať nie len dobrého zubára, nie len dať alebo poďakovať chirurgovi, ktorý ťa operuje, aby bolo všetko tak, ako má byť. A podobné potreby by vznikli aj v prípade účtovníkov. V každom prípade toto by nemala byť vec nejakého politického rozhodnutia, ale vieme, že sa to dá vyriešiť len cez politikov, lebo je to zákonodárstvo. A čo sa týka, vrátim sa ešte aj k Marcelovi. Ty si povedal, že účtovníkov je málo. Marcel, odkiaľ máme tú informáciu, že účtovníkov je málo? Objaví sa nejaký status, že hľadám účtovníka. A už tam naletených x 100 milión komentárov, že tí ľudia evidentne majú voľné kapacity, čas, energiu, chuť účtovať, alebo v čom je ten nedostatok? Pokiaľ doplníme to konštatovanie, že je nedostatok dobrých účtovníkov, tak môžeme začať lamentovať alebo debatovať o tom, čo je to, že dobrý účtovník. A ešte myšlienka k Zuzke. Keď si na začiatku hovorila o tom, že vlastne tá potreba účtovníka nie je.
naozaj v prípade živnostníkov, ktorí už ani viac menej účtovníkov väčšinou nepotrebujú, lebo sa na paušálnych výdavkoch, a menších jednoosobových firiem, tam naozaj tá potreba nie je. Potom sú veľké firmy, ktoré majú interných účtovníkov. Je úplne jasné, že tam tá potreba je, ako nie len z hľadiska plnenia tej zákonnej povinnosti, ale aj naozaj toho reálne praktického finančného riadenia. Ale je potom aj ten nejaký taký segment stredne veľkých, alebo stredno malých, nechcem povedať, že SME segment, ale tie stredné firmy alebo menšie stredné firmy, ktoré napríklad vyžadujú, to, nemajú tú agendu na celého človeka, ale vyžadujú tú neustálu starostlivosť, ktorá spočíva v priebežnom spracovaní, vo výstupoch a v up-to-date dátach. Lebo ak sa na to budeme pozerať, že každý nás má na to nejakým spôsobom pohľad. Ten interný účtovník je len vykorisťovaný zamestnanec, ten externý účtovník jednoosobových SROčiek a živnostníkov je len to podstatné zlo, ale je zase niečo aj medzi tým. A ja si myslím, že treba to nejakým spôsobom mierne regulovať, teda dať nejakú odbornú a odbornostnú požiadavku a následne potom sa ten trh vyreguluje sám v tom, že tí, ktorí budú schopní, pružní, budú vedieť komunikovať, budú mať tých klientov, ktorí ich chcú a tým pádom aj nastavia tie podmienky, nie len platby, ale spolupráce všetkého tak, že to bude win-win a tí, ktorí budú spĺňať odborné požiadavky dané zákonom, budú môcť vykonávať svoju činnosť a pokiaľ sa rozhodnú tak, ako sa rozhodujú mnohí dnes v tých cenových ponukách aj pri tých facebookových požiadavkách a mnohých ďalších, tak jednoznačne si tiež nájdu svojich klientov. A tu súhlasím s tými názormi, že trh je veľmi dobrý regulátor. Len vieme z ekonomických teórií, že pravdepodobne asi najlepší je, keď sa to nejakým spôsobom skombinuje. Preto, ak sa mnohí pýtajú, ako to má byť regulované a kam má siahať až tá regulácia, má to byť podľa mňa niečo vlažné, čo má v sebe nejakú svoju vatu. Není to veľmi striktné, ale na druhej strane, pokiaľ sa bavíme o tom, a to zase sa vrátim k inému príspevku v tej debate, že aj tak všetci, ktorí teraz majú živnosť, budú pokračovať ďalej. Pravde, áno, ale to je len vec, ako nastavím tú podmienku. Podobné sa stalo napríklad voľnej živnosti tlmočníctvo prekladateľstvo, ktoré bolo dlho voľnou živnosťou, neskôr potom sa objavila podmienka, že musí mať človek štátnu jazykovú skúšku alebo pobyt v krajine minimálne 10 rokov, kde je daný jazyk štátnym jazykom. Ale všetci, ktorí mali tú voľnú živnosť zapísanú, dodnes ju môžu vykonávať bez obmedzenia. Ale my poznáme prechodné ustanovenia v zákonoch, tak nech je to o tom, že OK, zavedieme podmienky a od účinnosti tejto regulácie tí, ktorí nespĺňajú podmienku v deň účinnosti zákona, majú 3 alebo 5 rokov na to, aby zabezpečili vlastne dosiahnutie príslušnej odbornej kvalifikácie. Alebo akýmkoľvek iným spôsobom. No ja len zareagujem na to, že účtovníkov je málo. Ja som tak troška sa posunula v myslení, že čo sa stane, keď to už bude regulované, tak si myslím, že dostanú oprávnenie ľudia, ktorí nejakým spôsobom budú sa tomu účtovníctvu venovať a budú sa pravidelne doškolovať. Vzhľadom na neustále meniacu sa legislatívu asi minimálne raz ročne, dvakrát ročne.
Tie školenia majú nejakú hodnotu, ja neviem, niekto niekoho vyjde 200 eur na rok. Pre mňa to nie je položka, lebo ja mám toľko klientov, že tam sa to stratí. Ale teraz tí 12 euroví, hej, čo prídu doma normálne z nejakej práce, ktorá ich reálne živí, teraz prídu domov a majú spraviť 4 daňové priznanie kamarátom za nejaké všimné, hej. A teraz na to, aby to oni vedeli robiť, musia ísť na tie školenia, venovať tomu čas a venovať tomu neviem čo, aby teda boli účtovníci. Ja sa nebavím, či dobrí alebo zlí, ale jednoducho ten čas budú musieť jednoducho investovať na to, aby to oprávnenie mali. No tak sa na to vykašľú, pretože na čo by to robili? Pretože by boli stratoví, pretože na to nemajú čas. To je proste niečo, aj si myslím, že účtovníctvo je niečo, čomu sa treba venovať naplno. To sa nedá robiť, že popri niečom, lebo to je toho všetkého tak veľa, že jednoducho to sa nedá spraviť, ako že niekomu idem umyť riad s prepačením, hej? No a títo vypadnú. Nie preto, že by boli nejakí neschopní, ale proste nebude to pre nich akože rentabilné. Vykašľú sa jednoducho na to. Ale však práve to je ten zámer, nie? Čiže tých účtovníkov, ktorí zostanú, bude málo, pretože podľa mňa strašne veľa takýchto doma robiacich účtovníkov je. Proste veľa daňových priznaní, čo je podaných na daňovom úrade, vzniklo presne týmto spôsobom. Niektoré sú vypísané dobre, niektoré zle. To neznamená, že keď niekto proste sa vráti z práce a urobí doma jedno daňové priznanie, že je zlé, môže byť super spravené, ale jednoducho sú tam aj dobré, aj zlé. Ale teraz touto reguláciou všetci títo kolenoví účtovníci proste skončia. A zostane tu strašne veľa takých tých akože sirôt, hej? No kam si ty pôjdu robiť, dať spraviť účtovníctvo? Akože ja neviem, ku mne, k tebe? Ja mám plné kapacity. Ja si neviem predstaviť, že niekto takto usadený, ako som napríklad ja, alebo ja neviem, proste túto, čo stále tu spolu debatujeme, my, čo sa poznávame, stretávame, však vieme, máme proste plno klientov, ako vytvoriť miesto pre ďalších 20 firiem, pre nás je proste projekt, hej? Akože nová baba, nový počítač, nové všetko, ako dá sa to, ale... A otázka, či to chceme. Áno, prečo by som to robila, hej? Zároveň. A teraz, že kto sa bude o tieto siroty starať? Proste, keď budú chcieť ísť napríklad k takýmto zabehnutým, jak sme my, bude to pre nich drahé. No, tak lebo bude, proste. No, ako o čom sa bavíme? Bude to drahé. Bude to určite drahšie, ako kamarát mi to tu spravil nejakým uspokojivým spôsobom doma v Exceli. Bude to rádovo drahšie. Ale podobné je to aj so zubármi. Lenže nemôžeš porovnávať akože nástrahy zlého zubára a nástrahy daňovej kontroly, ktorá v živote nepríde. To proste sú absolútne neporovnateľné veci, hej? No, len verím tomu, že to tvrdenie, teda tá druhá časť tvojej vety nebude navždy tak, veta, že ktorá nikdy nepríde. Takto, že sadnúť si do auta, vyjsť na D1 a prejsť do Košíc a nezabiť sa je menej pravdepodobné ako daňová kontrola. My sa na to pozeráme z bratislavského pohľadu, kde vlastne je kapacitná nedostatočnosť vykonávať kontroly, ale možno tí, ktorí sú z iných častí Slovenska, sa k tomu vyjadria inak. Ale akože áno, súhlasím s tebou, že tu akože môže zostať nejaký nedostatok. Bude málo účtovníkov, lebo ono v reálne ich bude málo. Dobre, vážený, ja budem musieť sa sami v tomto momente rozlúčiť. Za čo sa ospravedlňujem, ja som si vyvíjal už svoje srdce. Takže... Ďakujeme za tvoju účasť. Držte sa zatiaľ a potom zvyšok si vypočujem záznam. Pokračujem. Dobre? Ahoj. No, ahojte. Ja by som nadviazal na to. Plne súhlasím s tým tvrdením, že v prípade regulácie bude nedostatok účtovníkov splňajúcich vyššie kvalitatívne nároky v zmysle regulácie. Na druhej strane ja hovorím o regulácii, že to je postupný proces. A viaceré odpovede v rámci diskusie, ktorú sme spustili, s týmito už skoro 700 odpovediami hovoria o tom, že v podstate aktuálne zostane oprávnenie každému, kto ju mal v tej prvej fáze a vylúčený bude na základe buď nevzdelávania sa a nedodávania určitých dokladov ďalších, alebo vylúčený bude na základe prípadného správneho deliktu, ktorý je zatiaľ veľmi vágný v zmysle toho, že nie je zadefinovaný. Takže ja si nemyslím, že ak trh, keď už hovoríme o tom, že trh, ak trh bude potrebovať viac účtovníkov, ktorí
ktorých vie finančne pokryť. V takom prípade v rámci tých prechodných období, akým sa toto celé zrealizuje, takáto vec je splniteľná z hľadiska aj toho upgradu vedomosti množstva účtovníkov. Zároveň, ak bude oveľa viac ľudí si musieť predplácať školenia, tak keď hovoríme o trhu, niektorá časť školení tých, ktoré sú nevyhnutné, bude lacnejšia. Takže dovolím si tvrdiť, že ono, ja som síce za reguláciu, ale preto hovorím jednoduchšiu formu, lebo ja sa spolieham predsa len na trh a nie na centrálne riadené hospodárstvo. Toto už máme hodne dávno za sebou a určite to vyhlasujem za systém, ktorý sa neosvedčil, ale rovnako divoký kapitalizmus bez ľubovoľnej regulácie sa tiež neosvedčil. Takže niekde medzi tým, a nehovorím, že medzi tým v strede, hovorím niekde medzi tým, medzi dvoma neosvedčenými systémami bude určite pravda. Takže ja si viem predstaviť, že keď tá regulácia bude dobre pripravená, dobre komunikovaná a časovaná vhodne, tak prinesie krajine to, čo krajina potrebuje. Ale súčasne je zrejmé, že zadarmo robené účtovníctvo kamarátom sa výrazne zredukuje a rovnako ceny určitým spôsobom vzrastú, lebo budú vyžadovať pokryť náklady tejto kvality, ktorú regulácia požaduje. Takže áno, pre časť podnikateľov, ktorí vôbec nemajú čo podnikať a majú byť zamestnaní vo firmách, v hospodárstve sa situácia zmení tým, že sa stanú zamestnancami a nebudú ďalej podnikateľmi. Moja otázka je, a to je veľmi filozofická, politologická, ba priam už politická diskusia, či Slovensko v tejto veľkosti potrebuje toľko podnikateľov a či veľká časť týchto podnikateľov nie je skôr na úrovni vynútených podnikaní. A na druhej strane sa pýtam, prečo potrebujeme importovať také množstvo už pomaly kvalifikovanej zahraničnej pracovnej sily na pokrytie potrieb zamestnávateľov. Ak tu máme mikropodnikateľov, ktorí nevedia zarobiť ani na to, čo by vedeli zarobiť v tomto zamestnaní. To je len taká filozofická, ba priam politická otázka. Takže ja si dovolím tvrdiť, že toto vyreguluje počet nepotrebných podnikaní a nech ma liberáli zastrelia, kľudne. Nie som úplne liberál v oblasti ekonomiky. V oblasti ľudských práv som skôr liberál. A teda som liberálnejší, ako vôbec nie som konzervatívny, ale to tu nimi nediskutujeme. Takže ja by som možno premostil, že hovoríme o tom, že bude to vyžadovať postupné zmeny, má to byť dlhodobejší proces. A preto sa chcem vrátiť k tejto prezentácii, ktorú tu máme celý čas, už asi hodinku streamovanú. A teda ja si myslím, že regulácia bude fungovať vtedy, keď nebudeme mať rýchle očakávania, že sa všetko vyrieši zázračným šibnutím nejakého prútika. Musí regulácia byť jednoduchá na úrovni zákona a veľmi dobre pripravená vyhláška zohľadňujúca pohľady všetkých aktérov, hlavne štátnej správy, lebo samotná štátna správa si to musí povedať, čo vlastne chce a čo vlastne nechce. Lebo kým nie je regulácia, tak je to na úrovni, tak tvrďme ako správca dane, že účtovníkov netreba, ako PR oddelenie správcu dane. Na druhej strane aj správkyne dane by vedeli povedať o príkladoch účtovníkov, ktorých podľa ich názoru netreba, takých tých, ktorí urobia skôr tú negatívnu publicitu našej profesie a tých naozaj treba skôr dovzdelať alebo ich netreba. Takže pokiaľ to bude dlhodobé a dostatočne jednoduché a veľmi dôležité je, aby tam bolo také vzdelávanie, ktoré štát povie ako, že je základ plus dlhodobé dovzdelávanie každý rok z dôvodu meniacich sa zákonov, ale aj správnej praxe, meniacich sa európskych usmernení a meniacich sa podmienok podnikania v celom svete v našich otvorených ekonomikách. Práve preto nie je možné účtovníctvo povedať za one time vec, ale same next time tam musí byť každý rok. A práve to dlhodobé vzdelávanie urobí zánik tých automatických udelených oprávnení, ktoré získajú ľudia na úvod, ktorí to mali už aj dnes povolené. Ale nebudú sa vzdelávať a o rok ich vymažu. Takže toto je moja odpoveď, ako prečo to dlhodobé a prečo to trh vyreguluje. Lebo kto nebude mať potrebu a nezarobí na to vzdelávanie, tak bude vymazaný a vybavené. Opäť liberáli kľudne malinčujte. Druhý bod,
A nemá to celé zmysel, keď tam nebude kontrola a sankcionovanie porušovania pravidiel. A ja mám už aj pripravenú takú, to ja predpokladám, že zrejme, že keď sa do tej témy púšťam, že mám pripravené niektoré body v regulácii. A ja tam mám aj zoznam pokút a z časti som sa napríklad inšpiroval Rakúskom, z časti som to dotvoril z takého pohľadu iných krajín. No a ja to rovno poviem, ako si predstavujem sankcie, a to teda bude veľké aj v diskusiách, dúfam, predstavujem si to tak, že ak správca dane, a hovoríme o právnických osobách, nehovoríme o jednoduchom účtovníctve, pekne Ondrej Baláš tu krásne povedal, že pre túto diskusiu o regulácii treba vyňať z jednoduchého a poďme na podvojné účtovníctvo. No, pozrime sa na to takto. Ja mám za to, že ak firma alebo organizácia nesplní si lehotu na podanie daňového priznania a správca dane ju vyzve a dá tú svoju lehotu 15 dní od doručenia tejto výzvy, ktorá príde po nejakom čase od nesplnenia, ak to stihnú, a subjekt si nesplní túto povinnosť, tak navrhujem fungovať tak, ako v Rakúsku. 750 pre konateľa, 750 pre daný subjekt pokuta. No a aby to neviedlo k tomu, že v dnešnom neregulovanom systéme však to len niečo podám, tak osoba, ktorá bude zaevidovaná v registri napríklad finančnej správy alebo do obchodného registra ako v Maďarsku, by to znamenalo úplne tragické zase zničenie kapacít obchodného registra, takže tam zatiaľ nemôžeme ísť, kým nebude moderný 24-hodinový obchodný register, ktorý raz bude, sú krajiny, kde je taký obchodný register, my ho tak nemáme, takže musíme ísť cez iné registre a tieto registre spravuje dneska mnohé daňový úrad, takže pridať register účtovníkov mu ako vlohu nebude až taký zásadný problém pre nich, technologicky a technicky už to vedia spracovať, bude to pre nich robota a náklady, ale vedia to technicky zvládnuť. Čiže firma bude mať zaevidovaná tohto účtovníka a teda keď podá takú blbosť, ktorá je zrejmá, porušuje základné pravidlá, nie administratívne pravidlá, ako sa dneska ide po čiarkách, ale keď tam bude zrejme manipulovaný stav účtovníctva, bude to neinventarizované, tak za takúto blbosť dostane účtovník 750 tiež. Čiže aby to nebolo tak, že aby konateľ nedostal 750 plus 750 na firmu, tak účtovník to niečo podá, no tak potom to dostane osobne ten účtovník. To je môj názor. A takéto pokuty budú motivovať všetkých trošku začať rozmýšľať, čo sa robí. No a môj dlhodobý cieľ je odovzdávať XML-kovej forme denník a hlavnú knihu v štandardizovanom nejakom formáte. Kľudne by som sa nechal inšpirovať medzinárodnými účtovnými štandardmi a tým, čo majú auditori, aby zadefinovali tú formu odovzdávania XML-ka finančnej správe, nie spolu s daňovým priznaním, aby padli portály do nejakej lehoty po. Samozrejme, budú tam určite nejaké problémy s doručovaním. Na druhej strane na toto už je dnes určený nový projekt FS Drive, finančná správa Drive. Čiže aby hlavný portál, kde sa posielajú štrukturované dáta, nepadol z hľadiska technických prostriedkov, tak na toto by mal byť využitý FS Drive do nejakej lehoty po podaní daňového priznania, čiže ja hovorím o 30 kalendárnych dňoch, alebo teda do konca následujúceho mesiaca, aby sme sa nehrali na posudné lehoty, ako je to v prípade 100 dní pri DPHčke, ktoré robia šarapaty. Čiže normálne XML-ka všetky firmy nahrajú. Tým pádom bude umožnená umelou inteligenciou vykonaná daňová kontrola, ktorú dnes už vedia robiť, ale zároveň budú mať data. Nebude môcť byť nič manipulované spätne, už to bude fyzicky odovzdané. A samozrejme, ak si niekto toto nesplní v lehotách, okrem pokut navrhujem, nie možnosť, ale povinnosť, správca danú spoločnosť pošle do likvidácie cez obchodný register, ale bude to vyslovene oznámenie, bude to finálne, nebude sa dať v istej likvidácie po porušení určitých lehôd a udelení pokút, ak to nebude splnené. Firma nebude môcť vystúpiť z likvidácie a konateľ ju bude musieť dokončiť a až po 10 rokoch sa umožní ex officio vymazať. Tá likvidácia nebude nejakým spôsobom v nej konané. No, dúfam, že som všetkých dostatočne nastrašil, ale takto sa to chystám cez určité kanály posunúť po voľbách príslušným ľuďom, im jedno, kto vyhrá. Myslím si, že kľudne nech sa hrajú s detailami, nech to úplne prepracujú, ale v zmysle duchu tejto filozofie si myslím, že takto vieme upratať pomerne slušný podnikateľský trh z administratívno-účtovného hľadiska. A zároveň vytvoriť aj predpoklady pre to, aby táto profesia mala zmysel. A keď sa tam dajú prechodné obdobia, tak bude dosť veľa možností sa dovzdelať aj pre tých, ktorí nesplňajú podľa
nejakej praxe alebo čohokoľvek vniesť tie podmienky, tak aby ich do obdobia X splňali. Takže ja si nemyslím, že trh padne, ako v prípade, keď sa diskutovalo o tom, že daňové priznania budú podávať na daňoví poradcovia. Mám za to, že s dostatočne dlhším prechodným obdobím a vzdelávacími kapacitami, ktoré tu dnes sú, minimálne dve firmy si dovolím spomenúť. Jedna je v pozadí Martina Tužinského, druhá je v pozadí Centra účtovníkov Slovenska. Ja si myslím, že tieto firmy by v spolupráci s ministerstvom financií vedeli spraviť nejakú tú prípravu na toto vzdelávanie a nevedel by som to ako tragédiu. Hovorím o dvoch produktoch, sú tu aj iní poskytovateľia, ale úmyselne som povenoval aspoň dve a ja mám za to, že majú kapacitu v dnešnom online svete toto zvládnuť. Takže dúfam, že sa nikoho nenastrašil, ja mám takýto plán a budem veľmi rád, keď niekto v rámci ďalšej činnosti pracovnej skupiny, ktorá vlastne pokračuje štandardami, dokončujeme ich a ešte ich budeme dopilovať. Presne tak toto chcem doformulovať. Ale toto nechcem mať v zákone, to chcem mať vo vyhláškach, aby sa to dalo prípadne meniť, ak sa náhodou niečo z toho ukáže ako zle nastavené. Takže ja to vidím takto. A mám teda aj návrh na riešenia a veľmi rád budem počúvať spätnú väzbu, ale zároveň chcem, aby tam určitá prísnosť bola, ale zároveň aj volatilita v čase. Poďme ďalej. Počkať. No, povedzte niekto niečo k tomu, zase rozprávam veľa len ja. Haló. Ja viem, že potrebujete sa zresuscitovať z infarktu, ale vážne, no, akože nikto nič? No nič, no dobré. Bol to veľký šok. Ja si dovolím teraz tri veci, že prečo by mali tie tri skupiny ľudí chcieť reguláciu účtovníctva. Tri skupiny, pretože účtovník, konateľ a štát sú tri nezávislé účastnícke strany trojuholníka, ktorý sa musí na regulácii tejto profesie dohodnúť, ináč bude to regulácia len na papieri bez výsledného efektu. A zároveň sa následne pozriem, prečo by sme nemali chcieť reguláciu, alebo čo sú jej úskalia, pretože treba sa pozrieť na to aj z opačnej strany, lebo iba z negatív vieme lepšie zvýhodnotenia potenciálnych negatív regulácie, vieme lepšie nastaviť reguláciu, aby mala zmysel a nebola kontraproduktívna. Dobre, ja si myslím, že účtovník reguláciu chce predovšetkým preto, aby bolo stanovené určité minimum, pod ktoré sa nemôže ísť. Myslím si, že štandardy, ktoré diskutujeme a pripravujeme, budú nad toto zákonné minimum, podotýkam. Chceme byť akože nejakým samoreguláciou, doporučeniami prísnejší a zákon by mal z pohľadu štátu definitívne povedať, čo je to minimum, pod ktoré účtovník nesmie ísť, aby bolo jasné, čo účtovník odovzdáva každý rok konateľovi a v prípade ukončenia spolupráce, čo odovzdáva konateľovi a budúcemu účtovníkovi. Zároveň toto minimum by malo povedať, keď som spomenul o nejakej možnej pokute za šachtolen podanú hlúposť zo strany účtovníka, aby sa splnila formálna náležitosť, tak toto minimum by malo povedať, že toto minimum je to, ktoré sa skúma v prípade možného udelenia pokuty. Nie to minimum, ktoré si my dáme ako doporučené štandardy, lebo nami doporučované štandardy ako profesionálmi v oblasti budú určite vyššie ako povinné zákonné minimum. A to je v poriadku, je to normálne. Pretože hovoríme o nejakých úplnom minime a potom doporučenom priemere, nazvime to tak, aby sme chápali. Čo je ale zlá motivácia účtovníka, tým chcem podotknúť, že vnímam hlasy tých 15 a viac percent, po tomto, čo som teraz povedal, bude určite 50 percent ľudí nechceť reguláciu, keď si vypočuli, čo sa chystám budúcej vláde podsunúť na papieriku. Samozrejme, to nebude také jednoduché, to není, že podsuniem a oni povedali, wow, no to bude ťažká diskusia, veľký výbuch, lebo mnohí členovia vlády majú rodiny, ktoré majú účtovníkov, takže to, akože to bude veľmi ťažké ich presvedčiť, že treba aj veci pokutovať a dodržiavať a kontrolovať dodržiavanie, takže to bude veľmi náročné, ale chápem, že teraz poveľa ľudí bude nechceť takúto reguláciu, lebo to by znamenalo to, čo Baláš povedal, že bude treba sa trochu prispôsobiť a dodržiavať určité rámce. Ale tá zlá motivácia je, aby sa obmedzil vstup do profesie, nie naopak. Chcem, aby bolo veľa kvalitných účtovníkov v tejto krajine a veľa kvalitného biznisu, ktorý ale má zmysel pre štát, vytvára pracovné miesta, zamestnanosť alebo zisk a dane. To je jedno ako forma a nejakú pridanú hodnotu pre štát. Takže ja chcem, aby bola motivácia, aby
aby bolo viac kvalitných účtovníkov, lebo ich bude potrebovať trh. No a zároveň, prečo by účtovník reguláciu mal chcieť, ak sa povie, že toto je minimum, ktoré určití aktéri nedodržiavajú a ja ako účtovník mám nejakú vyššiu cenu, lebo ich dodržiavam, tak presne to dodržiavanie toho zákonného minima by malo ospravedlňovať vyššiu cenu, ktorú pýtam od tých, ktorí nedodržiavajú zákonné minimum. Takže myslím si, že to, preto to by účtovník mal chcieť reguláciu. Prečo by ju mal chcieť konateľ? S kopou ľudí viem, že sa ťažko bojuje na trhu proti konkurencii, ktorá má zľavu presne v položke štát, záruka, čiže vlastne vyslovené podpultové praktiky v podnikateľskom sektore. Vo vzťahu k regulácii účtovníctva každý zodpovedný konateľ, ktorý to myslí vážne, nemá problém s témou platenie dane, dodržiavanie pravidiel, ale má problém, keď to robí ona polovica alebo väčšia časť ako polovica konkurencie nie a tá podbíje cenu. Takže konateľ by mal chcieť reguláciu účtovníctva preto, že ak on dodržiava pravidla, nech ho dodržiava aj každý iný a nech je jasný mechanizmus ako také firmy, ktoré šetria na položke štát, idú tam, kam by išli v Rakúsku takéto firmy, ale tieto mechanizmy sú tam krásne zadefinované. Máš dodržiavať pravidlá a v prípade, ak vieš, že tvoja konkurencia ich nedodržiava, vieš sa veľmi efektívne prostredníctvom štátu chrániť. Samozrejme, ani štát nevie riešiť rýchlejšie, ako sa dá. Prečo by mal chcieť reguláciu štát? V prvom rade preto, že účtovník je pre neho zadarmo pracovná sila, ktorú nemusí platiť. Poviem, hovorila som to na hulváta takto, áno, je to tak. A zároveň vďaka dobre vedenému účtovníctvu je vždycky vyššie platená daň a väčší poriadok. Tým pádom sa znižuje tzv. Daňová medzera. Takže regulácia štátu, z pohľadu štátu je niečo, na čom štát vie získať, ak ju spraví dobre. Ušetrí na daňových úradníkoch, ale nie vo forme tým, že zredukuje súčasné pracovné miesta, ale získa takých polovičných daňových úradníkov, ktorých nemusí ani platiť a zároveň tým automaticky získa viac na daniach, lebo každý podnikateľ to pozná, keď prejde od slabšieho účtovníka k lepšiemu, tak zrazu musí viac dodržiavať a aj tie dane mu vychádzajú výhodnejšie pre štát. Na druhej strane bol to zákon, ktorý predtým porušoval, a tak to sa dostáva do legálnosti a mnohí dlhodobí podnikatelia to akceptujú, lebo keď sa na trhu stabilizujú, tak už im je jasné, že obdobie rozbehu bez sankcií na úvod už možno dávno vypršalo a chcú to mať lepšie ako predtým. No a prečo by sme teda nechceli mať mali nechcieť túto reguláciu, a dúfam, že teda sa viacerí pridajú, je, že my ju v skutočnosti nepotrebujeme, zákony to obsahujú, len je to fungovanie tejto krajiny ako takej, že v rámci existujúcich zákonov to nevieme dotiahnuť do toho stavu, ktorý som popisoval, že sa zákony začnú v určitej miere samozrejme dodržiavať bez toho, aby sme povedali, že to potrebujeme regulovať. Áno, je to pravda. My reguláciu nepotrebujeme za predpokladu, že by krajina, tento štát fungovali dobre a efektívne. Bohužiaľ, my máme rigidný výklad zákona, takže to tam treba natvrdo napísať a treba dať pokyn orgánom vykonávať svoje zákonom zverené úlohy a vtedy, až sa to deje. Takže my by sme tú reguláciu naozaj nepotrebovali, keby sa tu zákon vykladal a dodržiaval inak a správne procesy fungovali samé. A bohužiaľ, realita je iná. Marcel, ešte by som ti dala k tomuto taký akože nápad alebo vec na premyslenie si, že akože účtovníci sú aj samozrejme my, čo to robíme na vlastné triko, na vlastnú zodpovednosť a potom sú interní účtovníci, ktorí sú zamestnaní a ktorí vlastne nesú zodpovednosť iba do výšky trojnásobku hrubej mzdy. A teraz ja si neviem predstaviť, že akože, a všetci robia účtovníctvo, hej? Že títo zamestnanci interní, ktorí v podstate nemajú zodpovednosť, že na nich sa to tiež má vzťahovať, alebo nemá, alebo teda čo. Ja celkom presne nerozumiem, že keď je napríklad právnická firma, tak tí právnici, oni všetci partikulárne tam majú proste ten titul, aj tú licenciu, nie je tam proste nejaká asistentka, ktorá sa tvári, že je právnička, alebo robila právo len preto, že je v právnickej firme.
že ako sa bude riešiť toto, lebo toto si ja neviem predstaviť, že keď každý, kto bude mať zmluve, že robí účtovníctvo, či už v svojej dodávateľskej alebo v zamestnaneckej, by mal mať nejaké oprávnenie, že ako toto diferencia, že to by vypadlo strašne veľa ľudí z trhu, akože strašne veľa. A neviem, ako sa to robí v iných profesiách, môžete mi povedať. Kým sa niekto iný prihlási k slovu, skúsim na to zareagovať. Áno, šok z regulácie v profesii na úvod vždycky spôsobí nejakú tú reakciu. A ľudia, čas ľudí si povie, že na toto už nemám chuť. Poviem paralelu. Ak by sa dneska väčšia časť pediatrov, čiže detských lekárov, rozhodla to z hľadiska veku zavrieť, tak logicky odídu. My tu máme veľmi podobnú situáciu v oblasti účtovníctva. Veľa dobrých účtovníkov starne a je tiež blízko možného rozhodnutia, že pri určitej komplikácii ich práce by sa mohli rozhodnúť to naozaj zavrieť. V každom prípade si myslím, že pokiaľ vykonávajú prácu dobre a vzdelávajú sa, tak tento problém u nich nejak v zásade nebude taký urgentný, ale áno, časť účtovníkov úplne pokročilejšom dôchodkovom veku, ktorí to robia hlavne preto, aby sa udržali nejakým spôsobom zamestnaní v zmysle nie len sedieť doma, by mohla naozaj vypadnúť. To máš absolútnu pravdu. Ale ja myslím juniorov, čo vyjdú z nejakej školy a teraz vlastne sa zamestnajú v nejakej účtovnej firme, keďže účtovná firma, ktorá má non-stop prevádzku, ja má, neviem, 15 zamestnancov, tam vieš, tam sa to stratí, ten človek sa tam proste učí a rastie milovými krokmi. To je v podstate aj to, čo doporučujeme všetkým nováčikom, že zamestnajte sa v účtovnej firme, tamto do vás nálezie samé. To je najlepšie, čo môže byť. Len proste, keď tento nováčik príde na pohovor, kde hľadajú účtovníka, tak takú po novom, keď to bude regulované, tak nebude môcť byť prijatý do toho zamestnania. Rozumieš, že akože to bude mať taký dopad, že ja si potom neviem predstaviť, že títo účtovníci, jak budú vznikať, kde budú vznikať, akože na kurze. To je nemysliteľné. Musíš mať prax na to, aby si že vedel, čo robíš. Tak v prvom rade je vždycky nadredený a podradený agent v profesiách, keď hovoríš iný. Takže nebude problém na vstupe do profesie, keď účtovná firma, ktorá to zastreší cez dostatočný počet seniorov, ak to nebude limitované, že na jedného seniora môže byť určitý počet juniorov, tak nebude problém vstúpiť do profesie, lebo jeden garant, ktorý za to bude niesť zodpovednosť, ktorý môže prísť o papiere a dostať tie pokuty na seba, keď to cez svojich juniorov podpíše, tak si za to nesie zodpovednosť. A ja si myslím, že trh to vyrieši. Pokiaľ menšie jedno až x osobové účtovné kancelárie nebudú chcieť rásť, a ja si myslím, že nebudú niektorí z nás nebudú chcieť rásť kvôli tomu, že život je aj ničom inom ako sedení v práci. Žijeme len určitý počet rokov a také, že infarkty a tak ďalej sa dejú. Čiže čakať na to, že teraz budem makať na dôchodku, si to užijem, je veľmi, veľmi krátkozraké. Čiže naraz do určitého počtu áno, a od určitého počtu to nestojí za to. A tieto firmy nenarastú a nemyslím si, že správne hovoríš, na týchto firmách nebude postavená kvalita, ale sama vieš, že sme diskutovali aj včera o takej možnosti, že tu existujú potenciálni zahraniční investori, ktorí prídu a urobia tu nejaký väčší systém a tým pádom vytvoria 100-osobovú účtáreň korporátnu s vlastným systémom alebo ohnutým existujúcim systémom, kde sú nejaké štandardy, vyúčtováva sa to po pol hodinách alebo po štvrť hodinách, každý dopyt klienta, nie, že my tu robíme všetko zadáča, nie. Normálne klient zavolá, napíše mail, vždy o to stojí minimálne štvrť hodinu práce toho prideleného účtovníka a stále nie seniora. V Rakúsku to je cez 90 eur na hodinu, čiže napíšeš mail s jednoduchou otázkou alebo zavoláš účtovníku, vyplatíš štvrtinu z 90 eur a to ešte není cena, ktorá obsahuje energetický príplatok z posledného roka. Čiže tam už tiež pôjdu skôr na 95 eur a o nejaký čas na stovku.
nahodilo pri tom nie najseniornejšom účtovníkovi, ktorý schvaľuje závierky. No a takýto proces bude zavedený jednoducho. Budú účtovné firmy jednoosobové, rodinného charakteru, čiže môže tam byť 2-3 osoby samozrejme v rámci rodiny napríklad. Potom budú účtovné firmy napríklad do 10 a potom budú tieto veľké masovky a tieto veľké masovky pôjdu na tvrdovku, že oni nebudú lacné a budú veľmi využívať umelú inteligenciu, ale zároveň tam bude aj kontrolný mechanizmus nad tým a úplnú pakáreň nebudú podpisovať alebo si za ne budú niesť zodpovednosť. Pretože tu vo všeobecnosti roky platí nejaký nepísaný úzus, že na riziko konateľa nech mi niečo podpíše, že som ho na to upozornila. No len pre Boha ten list neukazuj nikomu inému ako tomu konateľovi na prípadnom súde o náhrade škody, lebo keď niekomu ukáže, že si mala vedomosť o potenciálnom správnom alebo trestnom delikte, tak že to je skvelé priznanie ako hovado, ale pardon za slangový výraz, ale... Toto si tak trochu akože odbočilo toho, čo som ja myslela. Keď si zoberieš aj komoru auditorov, aj komoru daňových poradcov, tak oni tam majú inštitút asistent daňového poradcu, asistent auditora. A to sú proste ľudia, o ktorých sa vie, že samozrejme nemajú tú licenciu, len sa akože zaučajú, ale oni majú proste svoje povinnosti, vieš, to sú proste ľudia, ktorí nemôžu, ja neviem, byť len nejakí brigádnici, musia byť na trvalý pracovný pomer, musia, má to proste hlavu petu, nenesú teda tú zodpovednosť, ale sú regulovaní, pretože tiež tá pracovná zmluva, ktorú majú podpísanú, tak tam je to zakotvené, že dobre, tak on nie je daňový poradca, ale je asistent a teraz bude tejto daňovej firme. No a teraz, vieš, lebo to tak komplexne by som sa na to pozrela, že keby bolo regulované účtovníctvo, tak vlastne zamestnanec účtovnej firmy tiež by musel byť nejakým spôsobom akože niekde asi zapísaný, alebo tiež by mal byť regulovaný, lebo potom ako, vieš, potom... Ja kebyže mám účtovnú firmu, kde zamestnávam ľudí a teraz akože prídu mi na pohovor nejaké babenky, ako by som si z nich mala akože vybrať? Chápeš? Lebo všetky by tvrdili, že ja som strašne dobrá účtovníčka, akože, ale nemám ičo, tým pádom nemám licenciu, nemám nič, ale strašne dobrá účtovníčka som, mám takú prax, že odpadnete. Ako by som si z nich vedela vybrať? Ak teda potom by samozrejme mne už ako regulovanej osobe z každej chyby vyplývali, ja neviem, aké všelijaké tresty, ja neviem čo. Tak tiež by som mala záujem si akože nejak vyberať z nich, alebo mať nejaký garant. Chápeš, na čo narážam? Veľmi rade súhlasím, o čom hovoríš. Takže áno, v regulovaných profesiách sa dochádza k tomu, že podriadení agenti alebo pracovníci musia mať určitý druh pomeru s týmto nadriadeným. Spomenula si pracovný pomer. Sú určité oblasti, kde to nemusí byť úplne právne pracovný pomer. Advokáti po zložení skúšiek a nadobnutí určitej kvalifikácie si už musia vytvoriť buď alternatívu živnosti, čiže podnikanie fyzickej osoby, osoba zapísaná v komore, alebo majú SROčku na túto činnosť a ďalej môžu fungovať v rámci tej skupiny pod nadriadenou firmou a fakturujú. A teraz nehovorím, čo je daňovo odvodovo optimalizované, pretože ja by som slightly kompletne prefackal daňovo odvodový systém tejto krajiny v neprospech obchádzania pracovného pomeru. Ale kľudne, keď ho obchádzame, tak som za odvody rovnaké aj pri jednoosobových SROčkách. Vrátane toho kvázi kapitálového výberu, pozdravujem liberálov, teraz sme už určite najradšie zastrelili, ale čítam vaše programy. Predvolebné aj povolebné, prípadne ak vyhráte a pripomienujem ich v pozadí. No, takže späť, vôbec jedno akou formou, a áno, ty ako nadriedený, ak budeš mi zodpovednosť, tak budeš si ich potrebovať vyberať a kontrolovať. Ale chcem upozorniť, že ak poviem nejaká pokuta, napríklad 750 za úplnú hlúposť za sfalšovanú účtovnú závierku v rozsahu kompletne neinventarizovanú, a nie, že chyba nejaký toto, ale že to nemá, že realita, podklady, že nič tam není, tak mám za to, že aby sme tu nehovorili, že za akúkoľvek chybu dostaneš sankciu, nie za absolútne hrubé porušenie, to nazvime zase slangovo, odžub, to je slušné slovo, odžub, za hrubý odžub, za to by mali byť pokuty, prípadne nejaké vyškrtnutia zo zoznamu. Ale tiež treba povedať radšej pokuta až pri nejakom počte vyškrtnutia zo zoznamu, pretože samozrejme nie spätne až do budúcnosti.
veľmi dôležité. Nie, že 5 rokov vzadu, nie. Zavedie sa to o 2 roky a začne to platiť na závierky podané o 3 roky po zverejnení tejto povinnosti, aby každý vedel, že keď od 1. januára vedie danej firme účtovníctvo, tak už za, a bude podávať naslepo účtovnú závierku a nič tam nebude, tak buď ju nepodá, ako na telo dostane pokutu, alebo podá, dostane prípadne aj on pokutu. No, v každom prípade, takže nie pokutu za hocičo, ale pokutu za extrémne porušenia. No a áno, budeš si potrebovať vyberať, lebo nesieš zodpovednosť. A ty ak budeš ten šéf tých 20-30 ľudí, tak tvoja úloha je vytvoriť si kontrolné mechanizmy, že to neodíde bez tvojej kontroly s hrubou blbosťou. Čiže nastaviš si a automatizuješ interné procesy, nie umelou inteligenciou. Ľudia ti urobia tie podklady tak, že ty ich vieš skontrolovať, prebereš si s konateľom a konateľovi povieš tak, ako som ti dneska písal, že odteraz jednoduchšia firma, nehovorím úplne mikrofirma s dvoma faktúrkami, ale normálne jednoduchá firma SROčka dostane okrem aktuálneho cenníka napríklad plus 200 ročne, kde ty dáš plnohodnotnú inventarizáciu, ktorú ty ako zodpovedný účtovný s certifikátom a možnosťou takéto sankcie skontroluješ, prepošleš konateľovi, urobíš si s ním call, ktorý aj tak by raz za čas v normálnom podnikaní medzi dodavateľom a odberateľom mal byť ľubovoľným. A ty ako účtovník, ty nie si len šachtol nejaký, ty si dlhodobý strategický partner toho konateľa, ktorý ho môže podržať, ale aj utopiť, prípadne veľkými chybami. A teda si s ním prejdeš tie stavy, on ich pochopí, doplní a nebude to, že tvojou nevedomosťou, teda na jeho triko to odíde. Čiže ty si povieš, že za toľko s mojou sadbou toľko, s sadbou tvojich bab, alebo teda chlapov, ktorí to robia a s touto maržou firmy to bude urobené celkom prast super a nebude dôvod vôbec riskovať nejakú majoritnú pokutu, pretože to bude spĺňať ten minimálny štandard, čiže bude to inventarizované a nebude tam blbosť veľkého rangu, tým pádom nebude dôvod dávať takúto pokutu. A nebude potom problém poslať účtovný denník v XML forme umelej inteligencie finančné správcu dane cez F-Drive, teda bez problémov s prenosovými kapacitami a prípadne nebude problém neskôr dať dve, tri odpovede, ktoré prídu cez automatizované vyhodnocovanie, že našiel tam tieto tri prepojenia, prosím zdokladovať, ktoré pôjdu u daňovej kontrole fyzickým, akože nie umelou inteligenciou ovládanými osobami, ktoré si pozrú, povie áno a ďalej ti napíšu, že vaše daňové priznanie bolo schválené. A tým pádom vlastne bola vykonaná základná miera automatizovanej a jemne ľudmi čeknutej daňovej kontrole, alebo nenajdu nič, čo príde ti schválené automatizovanie a nebudeš sa teraz, že 5 rokov dozadu ti otvoria niečo a budú ti dorubovať, lebo ty máš majetok a ty dodržuješ pravidla, tak teba dorubia, ako Balaš povedal, že také kontroly sú teraz, že idem dorubiť toho, kto dodržiava pravidla, nie toho, kto to porušil. A zároveň nemusí byť potom archivačná doba 150 rokov, ale ako v zahraničí, že ak si mal daňovú povinnosť, tak do 3 rokov ťa štát skontroluje a potom to môžeš kľudne z pohľadu daní nemať. To už bude dávno prebehnuté umelou inteligenciou a správne konanie pri akékoľvek pochybnosti, tam už do 3 rokov zbehne. Takže ja si myslím, že toto je realizovateľné. A ja si tiež myslím, že teda vznikne jednoosobová alebo rodinného charakteru účtovná firma, do 10 osôb a potom tieto väčšie masovky, ktoré budú mať úplne iné kvalitné mechanizmy, kde takéto hlúposti sa nepodajú. Jednoducho áno, ten zodpovedný človek nepodá neinventarizovanú účtovnú závierku. A ja teraz nehovorím o drobných hlúpostiach, ktoré sa dajú formou druhej šance vytknúť, ako penalizovať až pri opakovanej kontrole, keď nepochopí niekto, čo je druhá šanca. Drobné. Hovoríme o zásadných bodkách. Takže ja to nevidím až tak tragicky a keď to dobre načasuješ v čase, tak to pomôže trolovinku viac upratať túto krajinu v tom rozsahu, čo to my chceme. A myslím si, že keď si aj túto nahrávku pozrie štát, samozrejme nemajú na to čas, ale keď si pozrú aspoň niektorý výstrih, vysvetlenie, prečo to oni chcú mať, tak pochopia, že to je pre nich prospešné. Zároveň rovno poviem na upútavku na minimálne štandardy a z toho vzniknutý doporučený vzor všeobecných obchodných podmienok, tak prosím pekne aj neinventarizovaná účtovná závierka, teda to, čo si myslím, že by malo ísť na túto väčšiu pokutu, bude v možnostiach, že si konateľ v dnešnej dobe neregulovanej profesie účtovníka na tvrdo zazmluvní od toho účtovníka neinventarizované šachto. On bude tam počkrtávačka. Dnes je veľa takýchto závierok, nech je to na tvrdovku.
objednané týmto spôsobom s upozornením, ktoré tam chcem mať jemným prelinkom na stránku a s videom a textom, kde to bude vysvetlené. A nech teda takýto vzor zmluvy je možný a verejný. A nech si teda štát uvedomí, že nereguláciou v podstate dáva právo si objednať takúto službu. A nie je to, že na ňu navádzame. Štát dáva priestor, táto služba má veľký podiel na externých účtovných službách, že tie veci sú neregulované, však to len na riziko konateľa. Nech sa páči, nech aj podštandard má tú formu všeobecne doporučených a budú tam upozorne, pozor, je to podštandard, sú tam tieto rizika link tu. A kľudne nech prizná farbu 50% alebo 20% alebo koľko percent účtovných kancelárií, že ich produkt obsahuje tento podštandard, sú lacnejší a niečo podáme finančnej správe, lebo keď niečo podáme, tak nás možno aj nechajú tak, pretože nemajú čas kontrolovať všetkých. Ja som za, nech štát vidí, aj trh vidí a má tu možnosť pri neregulovanej profesii na tvrdovku, na otvorene ukážeme, je to takto. Nech sa páči, štát máš záujem regulovať, nemáš záujem regulovať. Nemáš záujem regulovať, máš to čierne na bielom. Tu je tvoja daňová rezerva. A kľudne nájdi peniaze v napätých rozpočtoch na väčší počet úradníkov, ak ich chceš. Ak chceš daňovú rezervu, medzeru, regulovať väčším počtom úradníkov a nie zadarmo. Vybavené. Som za. Pardon, som taký úprimný, ale mám celkom taký plán. Je blízko po voľbách, aj mi jedno, kto v tejto veci vyhrá. Ten, kto vyhrá, to dostane s vysvetlením, s návrhmi. Samozrejme, tie sa dajú kompletne pretočiť a naformulovať ináč. Treba len dodržať tú filozofiu toho, že štát môže veľa získať, upratať trh a nemusí ho to veľa stáť. Samozrejme, bude to štát niečo stáť, lebo aj spraviť register účtovníkov s oprávnením v gestii finančnej správy, aj keď na to majú kapacity a technické vybavenie, je samozrejme náklad štátu, takže nie, zadarmo to nebude. Na druhej strane budú stať výrazne menej, ako touto reguláciou štát získa nad výberom daní. Pretože ako náhle zatrhneme, alebo bude zatrhnuté podávať niečo na riziko konateľa, ale bude tam doplnené na tvoje vlastné riziko podriadené konateľovi, ale súbežne s ním. V tom momente sa veľa ľudí podľa môjho názoru spamätá, že toto nie je úplne OK. No, vyčerpali sme čas. A ja som si tu chcel prejsť aj ten etický kódex, ktorý sme zverejnili v nejakej verzii. Hlavná pripomienka, ktorá prišla, je, že je to etický kódex externého účtovníka. Veľmi vecná pripomienka. Takže potrebujeme aj z neho spraviť dva dokumenty. Etický kódex interného účtovníka, etický kódex externého účtovníka. Beriem na vedomie. Veľmi dobrá pripomienka. Mea culpa. Dokonca ja pôsobím aj ako účtovník hybrid, čiže interný, nielen externý. Takže až ma oblial pod, keď som to čítal, oblial som si, že celý čas som si to myslel a som rád za túto pripomienku a teda musíme to trolilinku, musíme z toho spraviť dva separátne dokumenty. To nie je úplne iný svet, ale samozrejme, ak sa tu dneska bavíme o tom, ako by mal externý účtovník mať pokuty a tak ďalej, tak aj v prípade interného účtovníka, by the way, by niečo malo byť, samozrejme si povieme, sa musí hľadať v zmysle zákonníka práce nejaký kompromis. Na druhej strane aj veľké firmy potrebujú mať nejaký štandard vzdelávania účtovníkov a myslím si, že aj veľké firmy, ktoré majú peniaze na interné účtárne, vôbec nemajú problém mať štruktúru senior účtovníka, pretože veľké firmy majú také riziko dorúbkov zo strany štátu, že veľké firmy určite nejdu pod ten štandard, o ktorom ja tu rozprávam. Takže veľké firmy potrebujú samozrejme etický kódex interného účtovníka a celé to, čo hovoríme, musí byť robené duálnym modelom, čiže niekto bude mať certifikát toho účtovníka a jeden, dva moduly naviac pre externého účtovníka, ktorý to robí aj na vlastnú zodpovednosť, podľa môjho názoru. Čiže externý tam bude mať všetko to, čo je interný a ešte si dá naviac aj jeden, dva moduly v rámci tej skúšky. Prípadne sa rozhodne, že to bude spojená skúška, nejaká certifikácia a vzdelávanie pre obidva moduly a vždy sa povie, že rozdiel medzi interným a externým v tomto momente je táto záležitosť
ale názov pre výkon profesie až tak nie je podstatná. Kolegovia, kto by mal záujem ešte kafrať do štandardov, napíšte mi. Som dostupný, samozrejme na Facebooku som vediteľný menej, ale si čítam, ale cez čety som dostupný a čítam. Kto zareaguje, ten dostane možnosť sa do toho vyjadriť. Tí, ktorí ste boli zapojení, cca budúci týždeň dostanete harmonizovaný board a očakávam ešte väčšiu pálku na týchto otázok a odpovedí a cibrenia toho dokumentu, lebo on má byť naozaj 40-50 stranový, nechcem strašiť, ale má byť detailný. Musia byť veci exaktne vysvetlené. A rovno dávam verejnú výzvu. Chýbajú nám doriešené mzdové štandardy. Máme štandardy účtovníctva jednotlivých týchto vecí a máme len základ mzdových štandardov. Potrebujeme personalistov, aby nám pomohli docibriť detailnejšie mzdové štandardy, pretože to do účtovníctva patrí. Pokiaľ nie sú z vašej strany nejaké ešte ďalšie otázky, tak by som rád všetkým poprial príjemný vstup do nového školského roka. O dva dní máme, zajtra máme v Bratislave grilovačku, poslednú v tomto roku, pretože nechcem, aby bolo príliš veľa akcií. Ešte uvažujeme o niečom malom tesne pred Vianocami, ale toto obdobie je náročné na rôzne firemné akcie, klientské akcie, rôzne predstavenie vlastných detí, ktoré sa týkajú vnúkov, teda keď sa jedná o starších účtovníkov. Takže dosť zvažujem, že aj túto akciu možno preskočíme. Tu, kedy si sme mali 19. bowling pred Vianocami, no uvidíme. Skôr niečo takéto malé, drobné by sme dali možno pred Vianocami, ak príde nejaká spätná väzba, že to niekto chce. Alebo potom v rámci kalendáru akcií vidíte všetko, čo do Vianoc je naplánované a má byť. Aj tam už vidíte v tom Google kalendári februárovú akciu 2.2. v Martine a 17.5. v Martine, ktoré sú dlhodobé a tieto sa už nechceme, aby posúvali. A ďalšie budú pribúdať samozrejme neskôr. Diskusný klub Účtovnícke pivo sú naplánované už do 31.12.2024. Áno, až takto chceme plánovať, možno nejaké zmeny tam budú, ale aby sme mali poriadok v nejakých akciách, aby sme si nerobili interne konkurenciu medzi akciami. To je akože to, čo chcem dospieť, pretože to nerobí dobrú krv pre organizátorov a niekedy. My sa nehádame, len keď rušíme a presúvame akcie, to škoda roboty, lebo to sú dobrovoľnícke akcie vo voľnom čase a teda si sami nechceme vytvárať takúto komplikáciu. Ani nebudeme. Myslím si, že od 2024 ešte tam nie je nejakých pár vecí pribudne. Budem mať priblížený ročný plán, že v ktorom mesiaci sa v ktorom meste čo deje. Samozrejme, keď sa niekto pridá, pridajú sa nejaké akcie, ale pri súčasnom počte šikovných rúk, aktívnych, ktoré máme teraz, už viac nevieme vydojiť z toho. A teraz poviem príklad, chceli sme urobiť aj Halloween party, aj deti, aj dospeli, tiež len nejakú takú večernú akciu. Toto všetko sme posunuli až na budúci rok, kým sa skonsolidujeme po personálnych kapacitách, pretože po covide všetci mali viac roboty, začne sa rozbiehať kvázi podnikateľské prostredie, tiež máme viac roboty, sme starší, múdrejší, asi viac upratujeme v životoch, a teda máme viac roboty, a teda nemáme toľko času, a zároveň stále je nás v rámci týchto komunitných akcií menej, ako by sme chceli. To je vlastne tiež otvorená výzva, že keď niekto chce priložiť ruku k dielu a nielen si popinduškať na jednom, druhom, treťom Facebook fóre, tak stále sme otvorení, prosíme ďalšie ruky. A máme aj nejaké komunitné fóra pozadí týchto veľkých skupín, kde aktívne komunikujeme. Chceme veci posúvať dopredu, ale zatiaľ je nás strašne málo. A teda viac nedokážeme urobiť. Už aj tieto pracovné skupiny meškajú aj preto, že nás je málo a pretože máme aj vlastné životy, firmy a rodiny, takže treba to tak brať, ale veci dotiahneme, len to trochu mešká. A možno aj tá lehota, ktorá prichádza budúcim programovým vyhlásením vlády, je taká motivujúca, že teraz to musíme dokončiť. A teda aj dokončiť. Rád som vás počul, príjemný obed. Vidíme sa 11. oktobra cez Zoom a Facebook. A okrem toho na Facebooku vidíte aj na akých aktivitách. Podotýkam ešte raz, prihláste sa do Valtic alebo do Slovenského grobu na najbližšie dve také väčšie akcie. A samozrejme účtovnícke piva, to keď to viete, že to je trojhodinová akcia, prídete, neprídete.
Zároveň, kto sa chce zapojiť, prosím, píšte, privítame, je nás málo, ale chápem, aj keď niekto nemá čas a berem to ako, že OK, to je náš čas, my tiež musíme sa vedieť v rámci toho nejakým spôsobom zredukovať kapacitami a zreálniť počet akcií. Ahojte. Ahojte sa. Ďakujem za diskusiu. Ahojte.